Tak, dobré ráno priatelia, Blanka nám práve vyšla z tmy, tak sa ideme popýtať, jak sa má, tak. Ahoj. No čo ty, matka do detí? Sa mi z toho točí hlava, neviem z toho, či som matka, ale... Háče si radšej. Nesadne si mi. Smúdik som ti spravil na cestičku. Dlhú cestu si prešla ku nám. Dlho. Tá od Prešova. To od Košic. Tá od Košic. A ešte 60 km od Košic. Aha. To od Mihaľovic. Hovor trošku hlasnejšie, aby ťa bolo počuť. No ako bolo? Tma je perfektná. Tma nemá hranice. Tma je nekonečná. Wow. Akože nečakal som takéto ťažké filozofické úlohy na ráno. OK. Tma vonia. Ako vonia tma? Človečinou? Tma vonia tak zvláštne. Tak Nekonečne? tak nekonečne. Také, jak to hniezdo, tu mi to pripadal ten domček, ten celý domček tak vonie. Tak je hlinený, no, tak. Taký mi pripadal jak hniezdo. Teda slamený hlinený, tak, aby sme boli presní. Slameno-dreveno hlinený. Je to čosi zvláštne, fakt ako... Že by obyčajná tma dokázala s človekom spraviť to. Ale to nie je iba tma, to je to v hlave, čo má človek. No a čo si mala v hlave, čo už nemáš? Joj! V hlave? V hlave mi čosi chýbalo, neviem čo, mala som tam dieru. Takže vlastne, alebo dobre, hneď otázka, že prečo si teda prišla? Čo bol ten tvoj taký prvotný pohnutok prísť? Čo si mi chýbalo, neviem čo to bolo. A nevedela som, z ktorej strany to mám hľadať. A naraz prišiel čas a som si povedala, možno to je to. Ono to... Nechýbali mi ani deti, nechýbala mi ani rodina, nechýbala mi ani príroda, chýbalo mi čosi, čo som fakt nevedela, čo to je. A fakt som tu našla. No, ale to nie je to, že máš narodeniny, že teraz sa obzeráš, čo ti chýba. Máš auto, máš mobil, máš, ja neviem, kadejaké veci. Treba si darovať fakt seba samého. To je asi najväčší dar a ti to fakt nikto nevezme. Že tú energiu, ten čas venovať sebe, hej? Obrátiť tú pozornosť na seba, tak to myslíš? A fakt sa mať rád, lebo šťastie ti nikto nedá. Tak si ma to naučil. Dobre. Rád si, že chceš prísť znova? V zime? Ja. Prídem a sú ľudia, ktorí si povedia, bol som tu, poriešil som si problém, odídem, myslím, že sa tu už nevrátim. Ale ja si poviem, prišla som, čo si som našla, ale tým sa to vôbec nekončí, ten život potrebujem ísť ďalej. A viem, že mi to čosi dalo a viem, že mi to dá ešte čosi viac. Je to také seba, nie že seba spoznávanie, ale seba zdokonaľovanie. No dobré, tak sa veľmi tešíme na teba. Šťastnú cestu ti prajeme. Nech máš veľa šťastných ľudí stadeto. Jaj, dobre. Ďakujeme krásne, pozdrav našich divákov. Ahojte.